Cesta z tmy do predivného svetla. Volám sa Filip a chcel by som sa podeliť o moje svedectvo. Môj život sa začal, keď som sa narodil v roku 1993. Od detstva som bol vychovávaný v katolíckej rodine a odkedy som bol malým chlapcom, tak som chodil do kostola. Spomínam si, že som absolvoval prvé príjmanie a neskôr aj birmovku. A po celý ten čas detstva som vo vnútri nejako veril v existenciu Boha. Ale to, ako mi ho predstavovala katolícka cirkev, tak to nebolo pre mňa veľmi atraktívne. Vyzeralo to pre mňa ako nejaký rituál. Vôbec sa mi to nezdalo ako niečo, čo by bolo atraktívne pre mladého človeka. Chýbalo mi tam niečo skutočné. A nie divu, pretože v Biblii nenájdeme čas alebo miesto, kde by Boh mal nejakú organizovanú cirkev. Ale toto som v tom čase nevedel, pretože som nepoznal Bibliu, tak ako ju nepozná drvivá väčšina ľudí. Iba som slepo nasledoval to, čo mi bolo povedané bez toho, že by som si to sám overil. Avšak biblický vzor cez celú Bibliu je to, že Boh posielal jedného muža, svojho proroka, človeka, ktorý bol špeciálne utvorený, aby sa preboril do nadprirodzenej sféry a priniesol na zem ľuďom posolstvo od Boha. Pán Ježiš povedal: ako bolo za dní Noého, tak bude aj za príchodu Syna človeka. A v čase proroka Noého, v tom čase na svet išli dopadnúť Božie súdy vo forme potopy. Ale predtým, ako sa to stalo, Boh poslal svojho proroka Noého. A tí ľudia, ktorí Noého nasledovali do korábu, zostali zachránení. V čase, kedy Izrael bol v otroctve v Egypte, Boh neposlal nejakú cirkev, aby tých ľudí vyslobodil, ale poslal svojho proroka Mojžiša s posolstvom vyslobodenia. V čase pred prvým príchodom Pána Ježiša Krista bol poslaný Ján Krstiteľ, aby predchádzal prvý príchod Pánov a pripravil na neho ľudí. A my dnes žijeme v čase druhého príchodu Pána Ježiša Krista. Všetky znamenia naokolo tomu nasvedčujú. Po birmovke som prestal chodiť do kostola úplne. Konečne som bol starší a nemusel som tam viac chodiť. Cítil som sa slobodnejší. To bolo na strednej škole. Na strednej škole som sa tiež dostal do zlej partie. Už od konca základnej školy som fajčil cigarety a pil alkohol, ale táto nová partia užívala tiež marihuanu. A po nejakom čase som zostal zamotaný v začarovanom kruhu dennodenného zháňania tej drogy a môj život sa točil okolo alkoholu, marihuany, počítačových hier a mnohých iných závislostí. A žijeme vo veku internetu a už na strednej škole ako 16-ročný chlapec som sa dostal k rôznym informáciám o tom, ako funguje tento prítomný svet. Nešlo mi do hlavy, prečo všetko naznačuje, že sa ide vytvoriť svetovláda. Vtedy som ešte nepoznal Bibliu a knihu Zjavenia, kde je presne prorokované a predpovedané, že tieto veci sa budú diať v čase konca. To bolo okolo roku 2009. Dnes o 15 rokov neskôr musí byť človek slepý a hluchý, aby nevidel tieto súvislosti a konexie. Hlavne po posledných 4 rokoch. Potom na strednej škole, ako sme tak s kamarátmi chodili bežne po meste pod vplyvom omamných látok, sem tam sme stretli jedného človeka, ktorý bol závislý na heroíne a tvrdých drogách. Veľmi dobre si pamätám, že sme sa s kamarátmi veľmi tešili, keď sme ho stretli, pretože mal niekedy halucinácie a robili sme si z neho žarty. Vždy nám to rozveselilo náš deň. A potom sa raz stalo, že som o tomto človeku počul, že vraj uveril v Pána Ježiša Krista a zostal úplne zmenený. Najprv sa nám to s kamarátmi zdalo, že to je zasa nejaký výstrelok z tých drog. Ale keď sme ho potom stretávali, on bol ako vymenený. Prestal piť, prestal fajčiť, prestal brať heroín. Predtým rozprával špinavé vtipy, hovoril o drogách a vyzeral ako punker. Ale teraz hovoril o Pánovi Ježišovi a bol pekne a slušne oblečený. Pre mojich kamarátov to bolo šialenstvo a bláznovstvo. Mysleli si, že sa už úplne zbláznil. Pre mňa to bolo svetielko nádeje, pretože tu som uzrel niečo skutočné. Uvidel som skutočnú moc premeny. Pre mňa to bol záblesk reálneho dotyku živého Boha. Tento človek bol veľmi jednoduchý. Nemal veľké vzdelanie, nebol bohatý, nemal veľkú kariéru a úspech, bol len obyčajným človekom. Ale tie veci, ktoré zvykol hovoriť vonku v parku, kde sme sedeli s kamarátmi pod vplyvom omamných látok, to, čo tam tento človek zvykol hovoriť, keď išiel okolo nás, to bolo pre mňa niečo nadprirodzené. Hovoril o Pánovi Ježišovi, hovoril o tom, že Boh zasľúbil v Biblii poslať do tohto posledného veku proroka, tak ako to robil po celý čas.
Hovoril o ceste úniku v tomto čase konca, kedy sa na zemi idú vyliať Božie súdy. Tento človek na svojom Facebooku zdieľal tiež web stránku, kde bolo viac informácií o Bohu a o Božom prorokovi. V minulom storočí žil na zemi muž, ktorý sa volal William Branham. Tento muž bol potvrdený a dokázaný Bohom skrze mnohé znamenia, zázraky, divy a uzdravenia. Bol Božím prorokom a jeho kázňa a služba priviedli ľudí naspäť do originálnej náuky a učenia Biblie. A tak, keď nám tento človek zvykol v miestnom parku rozprávať o Bohu a o Božom prorokovi, moji kamaráti sa na tom smiali a ja som tam vždy len ticho sedel a niečo v mojom vnútri mi hovorilo, tento človek hovorí pravdu. To je cesta k reálnemu živému Bohu. Ale bál som sa urobiť rozhodnutie pre Boha. Bál som sa toho, čo povedia kamaráti, čo povie rodina, čo povedia spolužiaci, čo povedia ostatní ľudia. Bál som sa toho, čo budem robiť. V tej dobe som počúval hip-hop a rap a sprejoval som graffiti. V tej dobe som bral rôzne omamné látky a bol som poviazaný všetkými možnými závislosťami. Nevedel som si predstaviť, ako by som sa ja mohol stať kresťanom. Poviem vám niečo. Študoval som na strednej škole pod učiteľmi, ktorí mali vyštudované vysoké školy. Učili ma o matematike, geometrii, manažmente, histórii, zemepise, chémii a mnohých iných veciach. Ale to, čo som sa dozvedel cez tohto človeka, ktorý nemal veľké vzdelanie, to prevyšovalo čokoľvek, čo som kedy počul od nejakého učiteľa v škole. Od týchto učiteľov a učiteľiek som sa dozvedel o tejto zemi a tomto svete, ale to, čo som sa dozvedel cez tohto človeka, to nebolo z tejto zeme. To nebolo z tejto dimenzie. To nebolo z tejto sféry. To boli informácie od Boha z neba. To bol teraz Boh, môj nebeský Otec, ktorý so mnou začal jednať a volať ma domov. A trvalo nejaký čas, kým som odpovedal na to zavolanie. Trvalo to asi 3 alebo 4 roky. Išlo to so mnou dole z kopca. Bol som viac a viac závislý na rôznych veciach a substanciách. Snažil som sa zaplniť to prázdne miesto svetskými radosťami, ale nešlo to zaplniť. Dovol mi povedať ti, priateľu, to prázdne miesto, ktoré sa možno snažíš zaplniť týmito dočasnými vecami, to prázdne miesto môže skutočne zaplniť jedine Boh. A tak po celý ten čas som vo vnútri vedel, že to, čo mi ten človek svedčilo Bohu, je pravda a jediná cesta z tohto chaosu. A potom, keď som mal 21 rokov, napísal som tomuto človeku správu, že chcem spoznať toho Boha, ktorého pozná on. Stretli sme sa a on ma pozval na zhromaždenie do cirkvi, do miestneho zboru. Keď som tam prišiel a ten kazateľ tam kázal, z toho, čo kázal, som rozumel asi 20 alebo 30%. Ale vedel som, že to je pravda, že to je skutočné, že to je realita. Neviem to vysvetliť, ale keď som urobil to úplné, finálne, reálne rozhodnutie vydať svoj život Bohu, ktorý ma celé tie roky volal, keď som urobil toto finálne rozhodnutie, môj život zostal vyslobodený. Nemal som viac túžbu po alkohole, nemal som viac túžbu po marihuane. Všetky tie veci, ktoré ma zväzovali, zostali rozviazané skrze nejakú nadprirodzenú moc. Našiel som pokoj. Zostal som zmierený so skutočným Bohom. Nepoznal som Bibliu tak, ako ju poznám teraz, ale vedel som, že som dožil niečo skutočné. Dal som sa pokrstiť kresťanským biblickým krstom na meno Pána Ježiša Krista. Apoštol Peter povedal na deň letníc v Skutkoch 2.38. Čiňte pokánia a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Môj život zostal úplne zmenený. Predtým som bol sprejer, bol som závislý na omamných látkach, bol som závislý na virtuálnej realite počítačových hier, bol som stratený a nepoznal som živého Boha. Snažil som sa zaplniť to prázdne miesto čímkoľvek, čo mi prišlo pod ruku. Ale potom som stretol reálneho Boha. Môj život zostal zmenený. Toto bolo približne pred 10 rokmi. Dnes mám manželku a 2 malé deti. Boh úplne zmenil smer môjho žitia. Dnes kážem evanjelium a snažím sa slúžiť Bohu. Za tie roky som videl nadprirodzené konania Božie v mojom vlastnom živote i v živote tých okolo mňa. Za tie roky som videl Božiu moc uzdravenia pri sebe i pri druhých. Za tie roky som videl, že Boh odpovedá na modlitbu. Dnes je oveľa horší čas, ako bol v roku 2009. Ale dnes nemám strach tak ako vtedy. Viem, komu som uveril a viem, kde stojím.
Vedeli ste, že Boh v Biblii zaslúbil, že predtým, ako vyleje na túto zem svoje súdy, tak pravá cirkev, praví veriaci odídu z tejto zeme preč? Vedeli ste, že v Biblii sa hovorí o vytrhnutí? Alebo to vaša cirkev netuší a neučí? Existuje východisko z tejto situácie, v ktorej sa ocitol tento prítomný svet. Jediné východisko, jediná Božia pripravená cesta vyslobodenia. V prvom liste Tesaloničanom 4, 16 až 17 je povedané: Lebo sám Pán s veliteľským povelom, s hlasom archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Potom my, živí ponechaní, budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch v ústrety Pánovi do povetria. A takto budeme vždycky s Pánom. Evanjelium Matúša 24, 40 až 42. Vtedy budú dvaja na poli. Jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Dve budú mlieť vo mlyne. Jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Teda bdejte, lebo neviete, v ktorú hodinu a v ktorý deň príde váš Pán. 1. Korinťanom 15, 51 až 53. Hľa, tajomstvo vám hovorím. Všetci nezosneme, ale všetci budeme premenení razom, v okamihu, pri zatrúbení poslednej trúby. Lebo zatrúby a mŕtvi vstanú neporušiteľní a my budeme premenení. Lebo toto porušiteľné musí obliecť neporušiteľnosť a toto smrteľné obliecť nesmrteľnosť. Každý niečo uctieva. Všetci ľudia niečo uctievajú. Každý niečo bude uctievať. Niečo budeš uctievať. Ak nebudeš uctievať skutočného Boha, potom budeš uctievať niečo iné. Možno svoje auto, možno svoj dom, možno svoju prácu, možno svoju kariéru, možno svoje telo, možno ľudskú vedu a výskumy, možno svoju cirkev. Ale niečo budeš uctievať. Niečo bude tvojim Bohom. Slovo Boh znamená objekt uctievania. Tá otázka znie: či to, čo budeš uctievať, je schopné dať ti večný život a ochrániť ťa pred súdmi, ktoré prichádzajú na túto zem? Je len jeden objekt uctievania, ktorý je jediným pravým Bohom. To je Pán Ježiš Kristus. On vypovedal v Biblii, v knihe Zjavenia, v 3. kapitole a v 10. verši proroctvo a on povedal: Pretože si zachoval slovo mojej trpezlivosti, i ja budem teba ostríhať a vytrhnem ťa z hodiny pokušenia, ktorá príde na celý svet skúsiť tých, ktorí bývajú na zemi. Ako som to už spomenul, v Biblii je povedané v Skutkoch 2.38: Čiňte pokánie a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Rozumiete? Ak skutočne učiníš pokánie a pokrstíš sa biblicky správnym krstom, Boh zaslúbil, že ti odpustí hriechy a dostaneš Ducha Svätého. Tvoja povaha zostane zmenená. Budeš mať kontakt so živým Bohom. Ten živý Boh bude prebývať v tvojom srdci a ty to budeš vedieť a nikto ti to nevyhovorí preč. Každý človek niečo uctieva a každý človek je niečím naplnený. Možno si naplnený pochybnosťou. Možno je tvoje srdce plné trápenia a starostí. Možno je tvoje srdce plné náboženstva, intelektuálnej viery a teológie a možno si členom veľkej cirkvi. Môžeš byť naplnený všetkým možným, ale nemôžeš zostať prázdny. Biblia hovorí, že nemôžeš. Niečím si naplnený. Boh ťa chce naplniť. Čím ťa chce naplniť? On ťa chce naplniť sebou samým, Duchom Svätým. Ak cítiš, že ťa Boh volá, potom ku nemu prehovor a porozprávaj sa o tom s ním. Popros ho o radu. Povedz mu, že ho chceš spoznať a že chceš spoznať skutočnú pravdu. Opýtaj sa ho, čo máš urobiť. On je živá bytosť, ktorá dokáže nejakým spôsobom odpovedať. On je živá duchovná bytosť. On je osoba. On povedal v Biblii: Ak niekto žízni, nech príde ku mne a pije. Kto verí vo mňa, ako hovorí písmo, rieky živej vody potečú z jeho vnútra. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Ak ťa niečo zaujalo a chcel by si sa dozvedieť viac, alebo máš nejakú otázku, budem rád, keď mi napíšeš.